zástupcov a médií, toto je súkromný podremok a myslím, že ste neboli pozvaní. Zatýkať, žida obviňovať. Ste na súkromnom podremku, dá sa Mafia pistola vás platí? Parafín mafia? To zrkadla, jedna mňa sa uspieva. Oni do zrkadla však vyzerajú na to, Keby ste to do zrkadla pozerali, tak ste presvedania. Ty hovňar jeden, tak si ešte v živote nič neurobil. Ešte len slávne celý život. Také televízie robíte práve celý život. Je mi to tú kameru aj robí dať. Ja ti uvidím, že toto sa mnou. Keby sme preukázali, a neplačili. Toto ste chceli vidieť Inšpirál média! Tak slušný človek plače! Vy kurvy! Kurva ne média! Prestaňte, nedávajte! Hamba vám! Hamba! Hamba! Hamba vám! Na slušných ľudí voláte vodné dielo, sa nehambite! Na slušných ľudí vodné dielo príde! Hamba vám všetkým! Hamba! Netreba zaplatiť za taxi. Ale to nie je tam to tady. Vyjednáva. Ale to má oči, tak neviem, čo si oči. Už som domov, kde pod nás? A síce identifikovali sme pozemok, ktorého sú spolumajiteľi. Spravili sme to, čo prezident policajného zboru v tlačovke pre médiá povedal, že oni nevedia, ktorý to je pozemok a že nechápu to, ako ja tam na ten pozemok chcem ísť. Nevie nikto, ktorý je ten pozemok. Keď sme tam prišli, videli sme, že prezident policajného zboru cigáňov v priamom prenose, pretože všetky objekty, ktoré boli, alebo respektíve ktoré sa nachádzajú na tej parcele, kde som ja spolumajiteľ, boli označené plagátom objekt nevstupovať. Čo je jasné, že niekto to tam musel identifikovať pred nami, že keď to prezident policajného zboru hovoril, že to nevedia, tak oni to už dávno vedeli.